Zatiaľ, čo sa pozornosť hádzanárskych fanúšikov sústreďuje na svetový šampionát, Československá Moliga hádzanárov pokračovala 13. kolom, v ktorom sa slovenským tímom darilo. Prekvapenie na úkor favorita sa zrodilo hneď v stredajšej predohrávke, ktorej rozbehnutý Písek oskalpoval o oba body most 38-36, a to na jeho palubovke. Písek tradične potiahla Iveta Korešová, ktorá nastrieľala do mosteckej siete 15 gólov. V sobotu boli v akcii všetci štyria slovenskí zástupcovia a okrem Stupavy všetci bodovali naplno. Dunajská Streda sa po prehre v Olomouci doma aj pred televíznymi kamerami rozbiehala pomalšie. Poruba, ktorá naopak v uplynulom kole preťala nelichotivú sériu, robila s Verenkám trénera Debreho problémy najmä v obrane. Veľmi dobre pokrývala kvalitných domácich pivotov a snažila sa eliminovať útočné akcie favorizovaných súperiek už v zárodku. Po 20 minútach hry vyrovnala posledný krát v zápase pivotka Konečná. No domáce zabrali a po sérii 4 gólov vyhrávali 2,5 minúty pred prestávkou 12-8 a do šatne odchádzali s náskokom 13-9. Po zmene strán to už bola jednoznačná záležitosť Dunajskej Stredy, ktorá vysielala na súperovú bránu jednu strelu za druhou. Porube umožnila skórovať v druhej časti iba 4-krát, na čom mala nemalú zásluhu maďarská brankárka Barbara Gajdovci. A duel dotiahla bez problémov do zdarného konca, keď naplno bodovala po víťazstve 30-13, čím sa prepísali štatistiky aktuálnej sezóny, pretože menej ako 13 gólov v tomto ročníku Molligy nestrelil ešte žiaden tým. Dotrajšie nelichotivé minimum 14 gólov držala Stupava len týždeň a išlo o počet presných zásahov, ktoré nastrieľala práve po rube. Najlepšou kanonierkou zápasu bola autorka 12 gólov Beatrix Elo, ktorá premenila aj 5 sedmičiek. Dunajská Streda sa posunula na tretiu priečku pred Sláviu. Pražský celok totiž nečakane prehral doma so Zlínom 28-29. Mimoriadne atraktívny duel tabuľkových susedov sľubovala konfrontácia Kinžvartu s Juventou Michalovce. Zverenky slovenského kormidelníka Petra Savatku v poslednom kole nestačili na šalu a doma chceli bodovať naplno. Michalovčanky zase v súboji 2-8 finalistov Európskeho pohára mali v pláne revanšovať sa Kinžvartu za prehru v druhom kole a možno prílišná snaha im v úvodných minútach zväzovala ruky. Po dvoch strelách Dvorščákovej viedli hostky 2-1. Postupne sa však domáce dostávali do tempa a v 11. minúte Dresslerová zvýšila už na 6-4. Od tejto chvíle sa však karta postupne obracala. Po hluchej pasáži Kinžvartu Juventa skórovala 6-krát v rade, čo znamenalo v 22. minúte pohodlné vedenie 10-6. Po sérii chýb a nepresností sa ale zverenky Petra Kostku o náskok takmer pripravili. V 26. minúte strelila Bezruková kontaktný gól na 10-11, na čo ešte reagovala pivotka Krivokapič, no na polčasových 11-12 upravila slovenská posila Kinžvartu Anna Mária Patrnčiaková. Skóre druhého polčasu otvorila Dvorščáková, no domáce po šnúre dvoch presných striel vyrovnali v 36. minúte na 13-13, čo im dalo krídla a odštartovalo tuhý boj o každú loptu. Vyrovnaný stav svietil na ukazovateľi aj v 40. minúte po strele Vávrovej. A nič sa nezmenilo ani o 2 minúty neskôr. Juventa však pritvrdila v obrane a šnúrov 3 gólov sa dostala do vedenia 19-16, na čo domáci kormidelník Savatka reagoval oddychovým časom. Ani ten ale Kinžvartu nepomohol. Po ďalších 3 strelách už vyhrávali Michalovčanky v 51. minúte 22-16 a bolo vymalované. Do konca zápasu si už výsledok strážili a Kinžvart, podobne ako v šali, už nenašiel silu duel zlomiť. Michalovce vyhrali už 4. zápas v novom roku v rade. Kinžvart zdolali 31-22 a v tabulke zostali na 5. priečke, pričom bodovo sa dotiahli na Sláviu. Kinžvart utrpel 5. prehru v rade vrátane Európskeho pohára a v tabulke mu Olomouc ušiel na 2 body. Najlepšími strelkňami Juventy boli 6-gólové Alena Dvorščáková a Anastasia Krivokapič. Trináste kolo postavilo proti sebe dvoch slovenských zástupcov. Na palubovku poslednej stúpa vycestovala vedúca Šara a v stretnutí, v ktorom veľa gólov nepadlo, potvrdila svoju dominanciu v súťaži a rolu favorita. Stúpava ale odštartovala súboj vo veľkom štýle. Po trojgólovej šnúre v úvode viedla 3-1.
ale hosťujúce hráčky sa postrali o obrat a v 12. minúte po štvorgólovej sérii vyhrávali 7-5. Po kontaktnom góle stupavskej pivotky Galkovej však Šala rovnaký kúsok zopakovala a v 18. minúte vyhrávali zverenky Petra Pčolu 11-6. Domáce v zápäti strelami Bahorecovej s Tornociovou znížili na 3 góly. No Šalianky v ďalšom priebehu zväčša dokázali na stupavskej góly odpovedať dvakrát, čím navyšovali svoj náskok a do šatne odchádzali po presnej strele Ratvajskej s vedením 16-11. Po zmene strán hostky pritvrdili obranu, cez ktorú sa bojujúce zverenky Petra Olšavského presadzovali iba veľmi ťažko. Za celý druhý polčas nastrieľali do šalianskej siete iba 5 gólov, čo favorit využíval na stále vyšší únik, aj góly z rýchlych brejkov. S pribúdajúcim časom pribúdali aj vylúčenia, hra sa kúskovala a dominovali najmä obrany, čo malo za následok veľmi dietný počet presných zásahov. 10 minút pred koncom znížila talentovaná Valterová na 15-21. V zápäti kontrovala Susíková a Šara s prehľadom záver duelu ustrážila. Po triumfe 24-16 a stredajšej prehre Mostu s Pískom si tak Šalianky upevnili vedúce postavenie v tabulke a navýšili svoj náskok na 3 body. Najlepšími strelkyňami víťazného týmu boli štvorgólové Katarína Polčíková a Diana Mária Vargová. Rovnako 4 góly nastrieľali v drese Stúpavy Pavlina Bahorecová a Lucia Kováčová. Po zvyšnom sobotnejšom zápase zdolal Olomouc Plzeň 34-31, čím predĺžil svoju víťaznú sériu na 4 duely.